práci sa venoval novej šéfke. Budem sa snažiť splniť všetky vaše očakávania. A doma sa mu zatiaľ rozpadol vzťah. Celý čas si ma klamal. Bože, a čo deti, veď tie ma budú nenávidieť. Stretneme sa na rozvodovom súde. Ale počkaj, na akom súde, veď ja sa nechcem rozvádzať, ja ťa milujem. Vypadni z môjho života. Skutočné príbehy v stredu o 21:45 na Jojke.